Tyho máte po prvním utkání v konferenční lize na Fiorentině, tak jaké jsou první dojmy bezprostředně po tom utkání? No, první dojmy sú takí, že určite sme mohli viac. No, škoda tých príležitostí. Prvý polčas, čo mal Tkačo, ešte tam pár situácií bolo. Škoda takého gólu, čo sme ho dostali, ale no, to je futbal, to sa stáva, že proste sme taký, poviem, naivný gól dostali. A strašne ma mrzí, že druhý polčas, že sme nedokázali tie šance využiť, ktoré sme mali, že sme tam mohli lepšie streliť. Ale no, chytá jeden z najlepších brankárov možno na svete v jeho čase. No, dobre to vychytal a škoda, lebo myslím, že mohli sme viac toho využiť tu. Zmínil jsi sám tu šanci Davida Tkáče, ty jsi byl na svém začátku té akce, kdy sám vybojoval míč, tak můžeš přiblížit, jak probíhala ta akce, nebo jak se dostali do té šance? No, to bol taký súboj v stredu pola, som prečítal toho hráča, som mu zobral loptu a tam mi Tkačo výborne medzi řadou si pýtal loptu a krásne to vystrelil, no, skvelý zákrok brankára. Myslím, že aj Tkaču urobil najlepšie, čo mohol, no keby lepšie to trafil, to musel byť gól, ale no, skvelý zákrok. Ty sám si tam měl potom ve druhé půli dobrý pokus na branku, tak co chybělo k tomu, aby to zapadlo do sítě? Si myslím, že viac síl do tá strela. Skvelé to Miki zrobil veľkú robotu, že tú loptu vybojoval, že sa nezdal do konca, že mi to pripravil. A mne len ľúto, že som to, podľa mňa som to dobre strelil, len potreboval som takú ešte viac síl do toho dať. Ty už jsi vyzkoušel evropské poháry s Ružomberkom, kde jsi hrál Evropskou ligu, tak jaký byl pro tebe osobně návrat do Evropy? No, hral som kvalifikačné zápasy, ale to je první v skupine, takže veľmi si to vážim, že som dostal šancu, vážim si to a len škoda, že sme nezvládli bodovať tu, lebo si myslím, že dneska sa to dalo.